Zdravím všetkých, vítajte na mojom osobnom blogu Postrehy pozorovateľa. Chcel by som sa dnes podeliť s takým veľmi pekným zážitkom, ktorý je spojený s mojou dcérou. A my to máme tak, že my spíme v noci s mojou dcérou, takže teda, že ona spí v strede a my sme teda po krajoch s manželkou. No a ja ako zvyknem stávať skoro ráno, napríklad dnes som mal nastavený budík na 6 ráno, kvôli tomu, že ja si skoro ráno chodím tvoriť a nahrávať svoju vlastnú hudbu. A dnes to bolo také, že som sa prebudil a už som si myslel, že bude zvoniť budík čoskoro. Mal som taký pocit, lebo už bolo aj trošku tak, že akože sa tak rozsvetlievalo vonku. A do toho sa zobudila moja dcéra o pár sekúnd neskôr a začala hovoriť tým jej krásnym štebotavým hláskom: ťaťo, ťaťo, ťaťo. Tak som ju chvíľku počúval, chvíľku som sa snažil ju ešte uspať, chvíľku som jej robil také, že búvaj, búvaj, búvaj. A ona stále ťaťo, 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 búvaj, ťaťo. A nakoniec sa sama od seba ku mne pritúlila, až sa dala úplne na mňa, tak z boku, a boli sme taký pritúlený k sebe v tej posteli. Ja spím hneď pri stene a úplne ma tak vytlačila až do steny, že som bol nalepený na stene a ona bola hneď takto z boku pri mne a chcela, aby som ju objal a aby som tak s ňou spal. A hovorím si, je to až magicko zaujímavé, že ona 2 minúty pred tým, ako mi zazvonil budík, sa zobudí a toto spraví. A začal mi zvoniť budík potom, teda keď už sme sa takto nastavili, tak som si vravel, že ho vypnem, ten budík, a že budem musieť ostať spať dlhšie s ňou, že nemôžem ísť skoro ráno preč od nej z postele, lebo toto nebola žiadna náhoda. Ja si myslím, že každé dieťa je veľmi inteligentné a naša dcerka, ona má 2 roky a 3 mesiace a ona presne vycítila a vedela, že ja pôjdem preč, že pôjdem si nahrávať tú hudbu, ako to zvyknem robievať. A tak to urobila takto, že ma teda tak pricapila o stenu a objala a vlastne sme sa tak túlili. A bolo to také veľmi krásne. Ten pocit, ktorý som mal, bol nádherný z toho. To by som doprial zažiť každému rodičovi so svojím dieťaťom. Je to naozaj nádhera a hovorím si, že nemôžem jej zlomiť srdce, nemôžem ísť preč, to by nezvládla, to by som jej zlomil srdce a to som nechcel. Tak som zostal s ňou ešte a s manželkou a spal som tak do nejakých
nejakej 8 rána, potom som sa sám zobudil a potom som išiel do práce. Ale bolo to naozaj krásne a chcel som sa s týmto zážitkom podeliť a vlastne povedať to, že tie deti sú naozaj inteligentné a oni vedia všetko vycítiť, aj keď vedia povedať len niekoľko slov, keď vedia skladať len holé vety. Ale to je úžasné na tých deťoch, že oni na základe tých slov a tých holých vied, tak oni vedia povedať presne to, čo chcú, bez žiadnej tej výplne, bez žiadnej tej vaty zbytočnej, ktorú my dospelí používame a snažíme sa byť veľmi diplomatickí, až ideme tak okolo horúcej kaše, že ten druhý vôbec nerozumie, čo vlastne chceme povedať. Prepáčte, jak sa nedívam do kamery, sem tam šoferujem. Som si vymyslel, že toto je celkom dobrý nápad, ako stráviť ten čas, keď idem autom, pretože na blog som chcel pridávať viacej videí a pri malej dcére a všetkých mojich aktivitách, ktoré robím a práci niekedy nestíham tak často pridávať nové príspevky a videá, tak skúsim to takto a uvidíme, ako to vypáli. Takže to som chcel povedať, že tie deti naozaj oni sa vedia priamo vyjadrovať, úprimne, bez žiadnych manipulácií, bez žiadneho diplomatického balastu. Priamo k veci, presne povedia, čo chcú. Nerozmýšľajú nad tým, že by niekoho mohli uraziť. Myslia len na to, čo chcú, myslia na to podstatné. My ľudia sme si zvykli to, že využívame dosť toho balastu a tej vaty v tých slovách, v tých vetách a potom sa nevieme úprimne vyjadrovať a ešte sme si aj od tej úprimnosti pravdivej odvykli tak, že ľudia sa urážajú na to, keď je niekto k nim úprimný a pravdivý. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Sledujte môj kanál Postrehy pozorovateľa. Zdraví vás Richard Hrnko. Majte sa pekne.